Lidl má každý deň nízke ceny. Preto už od štvrtka čeri paradajky datľové iba euro 79 za 350 gramov. Carfiol len euro 59 za kus z Lidl Plus. A iba vo štvrtok jedinečná ponuka, aká tu ešte nebola. Pri nákupe viac ako 2 kg braučovej krkovičky v celku získate kilogram braučovej krkovičky v celku zadarmo. Lidl je líder nízkych cien a obchod s najlepšími cenami na Slovensku. Lidl. Správna voľba.